traveling to Route 66. Zdravím všetkých tu Vlado Portals, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch. Koho si dáme teraz? Route 66 a bránime. Na obranu vždycky si berem symetru, lenže tu už sme hrali strašne veľa. Čo takto... Bastiona všetci vedia dať counter na to. Dajme si symetru. Tu sa veľa behá. The true enemy of humanity is disorder. Shield and armor. Dajme každému štít. A dobré miesto na položenie turetov je tam vpredu takého tunelu. Tady je to. Poďme tu sa mejko nacvakať. Keď vám povie, že attackers incoming za 30 sekúnd, tak už ste mali mať 3 turety postavené. Dáme 3 sem a 3 sem vyššie. Dáte ďalej. Máš štít, tebe som ešte nedal. Máš štít, komu to ešte nemá? Ty nemáš, poď sem. Tak. Dobre, a posledný... Ak 6. Nebudeme tam stáť, lebo budú potom vedieť, že to tam je. Au! Bodaj by ťa turety zožrali. Všetky naše turety stoja, takže to je v pohode. Ale by tam aj niekto vbehol. Vieš, to všetci obehnú. Podľa šípky na... ukazovateli, že ak ide payload, tak tlačíme ho späť. To znamená, že máme prevahu. No, už sa to zase obrátilo. Na, tu máš... A máš štít, máš, dobre. Tu nestojíme dobre, tam snajpuje Hanzo. Ó, Reinhardt, toho si dáme. Nikto nejde tam do toho boku, to sú nejde bez randu. Á, double kill, niekoho to zožalo. Dobre, teleportér. Musím ho dať niekde skovať úplne sem dozadu. Teleporter online. I have opened the path. Oh shit. To poňom, dobre. Tak, všetky naše turety ešte stoja? Ne, jedna je dole. Dajme, začneme ich buildovať sem. Wow, presvišťalo okolo hlavy ten. Tieto gule idú cez Reinhardt do štíta, znam vbehol. Zabil ho, prosím. Jo, ha! Oh shit, Hanzo. On si myslel, že tam nájde... že tam nájdeš lekárničku. Miesto toho tam našiel moje turety a smrť. Nie, prišli sme o turety. Vychádzame o všetky turety, nie! Au, zozadu, ty smrad. Podaj by ťa zožali moje turety. Máme teleporter ešte hore? Myslím, že nie, že? Máme. Aligning defense system.
Tak dáme sem. Ktoré tí kade tade. Išli sme o všetky, že? Áno. Dáme sem. Tak a sem prídu po túto lekárničku, tak dáme ďalší turret sem. Mohli by sme dať dva. Ten Torbjorn, potrebuješ štít, dobre. Za nami. To dáme, 60 sekúnd do konca. Koľko máme turetov? 66, fajn. Ahahaha, naše turety ozožali. Dáme sem ešte jednu. Tak. Budeme paliť takto spoza rohu, aby do toho niekto proste behol. Lebo dnes tomu sa ľahko uhnú. Pokiaľ to len tak... Keď to na nich len tak vykúkne spoza rohu, tak je to úplný rozdiel. Au! Á, prichádzame u turety. Mám ťa, poď sem, zožene ťa. Tu máš tiež shield všetci, tak aj to, vyhrali sme. Nádhera, koľkokrát sme umeli, jeden, dvakrát. So symetrou sa mi strašne dobre hrá. On sa nezdá, ale keď ste blízko pri niekom a pálite do neho z toho... tej vodnej pištole, čo máte, čo to je, tak ten prúd tej energie sa zosiluje. A čím viac pálite, tým si tým je to silnejšie. Za chvíľu si tým dokážete rozžúvať aj tank. No tak dáme mu na... A niekto dal aj mne. Jedno. Nedostali sme ani žiadne medaile zo symetrov, no pekne. Počkáme na ďalšiu hru. Uvidíme, kam nás to hodí. A... dajme si... No uvidíme, či to bude útok alebo obrana, podľa toho vyberieme. Chcel by som vám ukázať tú londýnskú mapu a Genjiho, jak môže to pekne preskákať až za nepriateľské línie. Ale musíme počkať, kým nám to hodí hru. Koľko máme? 22, čakáme už 40 sekúnd, dvojnásobok z toho, čo je predpovedaný. Najviac hrávam D.Va, jak tak pozerám. Potom Reinhardta, May, Symmetru, Bastiona. Počkaj, koho hráme najmenej? Zeniatu. Dáme si Zeniatu. Widowmaker, to som tiež hral strašne málo. Lebo vždycky ma nikto predbehne. Okej, dáme si definitívne Zeniatu. Zeniata je super. Neviem, prečo som ho tak málo hral. Asi som ho veľa hral v bete. Ha, zase Route 66. Tu už je v progrese. Ja, už tá hra beží. Všetci tam umreli, no pekne. Aj po ňom, dobre. Ten je mŕtvej, au. Potrebujem život. Ďakujem. Ďakujem.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Tu máš, hýluj sa, ťahajme to. Dajte ju dole. Nenabíjaj teraz, bože. Bože. Čo neznášam na tejto hre jednu vec, že vás to hodí do hry, ktorú prehrávate už. A som mám ultimate, lenže to už nedáme. Super, díky hra, že sa ma hodila do... Hneď do čoho sme prehrali, som nemal ani šancu niečo urobiť. Díky Blizzard. Okej, to je jedno. Dajme to znova, tak, play. A skúsme dať nejakú hru od začiatku. No to som zvedavý, či nás to vôbec niečo hodí. Je dosť skoro ráno na európske servere. Takže hrajú len taký blázni jak ja, ale to zase na tú stranu je nedeľa, takže snáď budú nejaké hry. Len ma to zase nehodí do nejakej, kde už proste všetci umierajú. Myslím, že je slabá pokuta alebo slabý punishment za to, keď niekto opustí hru. Keď už vidí, že prehráva tým, tak dosť ľudí robí to, že dá proste dá lívne hru, odíde z hry a nechá proste ten tým v štichu. A je tam potom inéž taká, ja som povedal, taký trest za to. Ja sa mi zdá, že je slabý. A ten trest je... nižšie XP dostávate. Dostávate nižšie XP a furt vám to svietí na obrazovke, že ste opustili hru. A to tam je tuším asi hodinu, alebo koľko, alebo dve hodiny. Neviem, tak nejak. Je to ale slabý trest, by som povedal. Neodradí to dostatok ľudí. No a potom sa stáva to, že vás to vlastne pripojí do hry, kde máte napríklad, ja neviem, 10 sekúnd, alebo už je to v overtime a ani nesmiete dobehnúť nikam. Toto není zrovna dobrá mapa na zenia tu, ale nevadí. Dajme si spray. Hop. Chibi zeniata. Koho máme v týme? Máme vojaka, Tracera, snajperu, Clint Eastwooda a Dona Kichota. Poďme odtiaľto, nepôjdeme rovno cez hlavný chod. To by bola sebevražda. Gunslinger. Bamf. Badass motherfucker. Ja keby niekoho zaujímalo, čo to znamená. Poďme na to! Utekaj! No, tu máš troška Orb of Discord. Yo! Oh shit! Poď. No, tu máš, potrebuješ sa oživiť. Ja si zoberiem to na lekárničku. Tu máš. Yo, Bastion! Ten tam je dobre postavený. Potrebujeme niečo, čo ho zabije. Ja ho môžem dať dole, keď mu dám ten orb. A ostatní do neho len budú musieť páliť. Počkaj, dáme mu ten orb, kde je, tu je, tak. Aj po ňom. Aha. Do prčíc!
Čo ma zabilo? Raketa asi. Ne, turec prostý. Pekne rozostávané, dobré miesto na turety. Ja čo hrám za Symetru často, tak to viem posúdiť celkom fajn. Viem to ohodnotiť. Dostali ju? Na, tu má život, tak. Častý, tu má život. Á, udržali sme ho pri živote, pekne. Postupujte! Haló. Au. To prčiť, som chcel na to orb, ale vlastne na hen to nemôžem dať. Ale postupili sme, že? Go, go! Poďme, poďme, tlač, tlač. Ah, sniper! Zeňa ťa aj strašne skvíši, totálny glass cannon. Či sú všetci? Hej, je zbytok. Nahýluj sa. Tak, hýluj sa. Umrel, bože. Myslím, že je čas na niečo iné. Soldiera máme. Toto budem potrebovať. Počkáme, kým sa nám to dobije. 3, 2, 1, hore. Mŕtvej. Dobre, to sme zničili. OK, teraz to dáme. Teraz to dáme, to bude fajn. Hej, ty si chcel, čo umrel? Kedy? Prečo? Pekne, dobre. Môžeme pokračovať. A shit, aj so snajperkou! A som sme bližšie. Čakať, tam je. Dobre, už je dole odtiaľ. Zoberme si odtiaľ to. Hej, si myslel, že to je lekárnička. Očividne nie, je lekárnička. Tu je. Jau, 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 lekárnička, tak. Ah! Shit! A to by sme mohli celkom dať. Už to berú, už to berú, už to berú. Je to iba jeden, ale to rýchlo umre. Poď, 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 poď. Shit, aj so snajperov. To snad není možné. Nemajú snajperu. Počkaj, koľko máme? 71%. A ešte pome. Kým dostaneme ultimate. Naši ale vyhrávajú, ak tak pozerám napravo. Hore. To dáme, to dáme. Aha, zoberú to. Contested.
No a dostali jsme to. Pekně. Aspoň, že tak. Nuka, čo si urobil? Bomba, teda všetci vybuchli. Pekne. Není ani tu vonom. Tak dáme damage blocked, tak. OK, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Tu bol Vlado Portos, uvidíme sa neskôr. Majte sa!